Prajem vám pekné popoludnie, vítajte milí hráči v hre TV Šanca. Chcete si ju zahrať? Ak odpoveď z vašich úst znela áno, tak preto musíte niečo urobiť. Zapojte sa do Národnej bločkovej lotérie, tam získate pri registrovaní bločku kód, ten potom pošlite na SMS-kové číslo 7777 v tvare TV, medzera a ten váš získaný kód. A vítajte v štúdiu, tak ako vítam Vierku, dobrý deň. Dobrý deň. Mariána. Dobrý deň. Vítajte. Ďakujem. Vierka, odkiaľ? Z Bratislavy, ale pochádzam z Ružomberka. Áno, prišli ste za manželom. Láska vás priviedla do Bratislavy? Nie, po vysokej škole. Láska k práci? Tak. Hej. A už ste koľko na? 30. No, to už ste bratislavčanka. Však. Tak. Páči sa vám tu? Chceli by ste radšej? Radšej by som sa vrátila nazad. Áno. A máte to aj v pláne, nebodaj? Možno na starobu. Možno. Áno. Hej. Potom uvidíte. Marián? No, ja som prišiel z Podhradu Matúša Trenčianskeho, čiže z Trenčína. Už pracujem vlastne s ľuďmi, keď môžem to povedať v autoškole. Áno. Musíte byť obrnení obrovskou trpezlivosťou však. No, potom som pomalšie tú spojku. Nie, toto je brzda, to nie. Máte nejaké dramatické zážitky aj z autoškoly? No, dramatické sú určite. Hej. Ale stane sa samozrejme. A aj vtipné? Môžu byť aj vtipné také? Aj vtipné. No, dajte niečo. No, napríklad sme mali asi mysleť značku, treba ako vtip, že koniec kruhového objazdu. Áno. No, lebo niektoré dámy nevedia, kedy snehový zvon. Aha. Koniec kruhového objazdu, áno. Pán vodič, videli ste tú stopku, že aká to bola značka? Hliníková. Vrátime sa. Áno, aj to. Dobre, vidím, že v autoškole musíte tieto vtipy poznať. Našu hru poznáte? Áno, obaja. Tak sa do nej pustíme. Štart prvého kola. Vierka, Marián. 4 minúty. To je časový úsek, počas ktorého najskôr začíname spoluhláskami, potom samohlásky. Ak viete kedykoľvek rozlúštiť, prihláste sa smelo do toho, ale pozor, môžem, aj to už je chyba. Jedno jediné písmenko vás môže pripraviť o všetky body. Vierka, začíname arabským príslovím a vy máte poradie. M ako Martin, P ako Pavol, K ako Karol, R ako Renata. R tam nie je, Marián. T ako Tibor. Ani T tam nie je. S ako Silvia. Máte to späť, Marián. D ako Dušan. Dobre. B ako Božena. Š ako škola. R ako Ružena. R už bolo, Vierka. L ako Lucia. T ako Tibor. T už bolo, Marián. F ako František. Č ako Ťava. J ako jedlo. J ako jedlo. Z Máte ako hlad? Dobre, Marián. Z ako zima. Z tam je, áno. Máte po 7 bodov. Ešte jeden získajte. D. D? Ako dziny tam nie je. Vierka, skúsite N spoluhlásku. ako Norbert. N ako Norbert, áno, a môžete A samohlásku. ako Alena. O ako Oliver. U ako Uršula. E ako Elena. O ako 8. Áno, výborne. Ž ako Žaneta. Dobre, čo H ďalej? ako Hugo. Hugo. Dobre. Môžem? A Marián chce lúštiť. Čo na to vraví Vierka? Necháte ho lúštiť? Nechám ho lúštiť. Dobre, Marián? Ak nemôžeš byť hviezdou na nebi, buď lampou v dome. Dobre rozlúštené, správne. Ak nemôžeš byť hviezdou na nebi, buď lampou v dome, hovorí arabské príslovie. A vy ste takto získali aj tých 25 bodov, aj všetky ostatné body, ktoré tam ešte skrývali neodhalené písmenka. A vyfúkol vám vedenie. V tichosti sa na to... No ale nemusí vám to byť ľúto. Ide o hru. Dobre? Nie je to hra na gentlemana.
Je to iba hra. Môže byť aj na gentlemana. Môže, tak to môžete ukázať potom na záver. 27 bodov máte, Vierka, vy, 38 má Marian, ešte stále máme kopec času. Arthur Gütermann, americký spisovateľ, povedal, Vierka, čo? A ako Alena, E ako Elemír, I ako Iveta, U ako Uršula, O ako Oliver, S ako Silvia, K ako Kúzelník, R ako Renata, P ako Peter, N ako Norbert, M ako mama, Áno. D ako Darina, Z ako Zuzana, L ako Lebo, J ako Jana, Ž ako Žaneta, M ako Mária. M už bolo, Marian. Skúste doplniť nejaké písmenka. Je ich tam 7 ešte. M ako Marian. M pred chvíľočkou prišla, Vierka, o poradie. Nesústredíte sa. Tak, Vierka. Š ako Šaňo, T ako Tamara, Y, No, ktoré sú tie dve písmená? R ako Rudolf, R. to už bolo. R už bolo, Marian. Skúsim luštiť. No, skúste. Priznanie chýb anuluje skóre a dokazuje, že ste múdrejší než predtým. Priznanie chýb. Áno. To ste tam nevedeli nájsť, To Vierka. som Však nevedela nájsť. priznanie chýb anuluje skóre a dokazuje, že ste múdrejší než predtým. Čo sme sa zasa niečo naučili a trošku poučili. 4 sekundy do konca. Vierka vám ufu jazdila predsa len. pozerám. Podarilo sa vám rozluštiť, Trošku, ale to sa ešte dá dobehnúť. za 4 sekundy? No, pochybujem. Vierka, toto už by som bol takto úplne pokojný vo Áno. vašom prípade. Ja si myslím, jedine, že by ste sa rozhodli rozluštiť hneď po tom, čo sa to To nie. zjaví a urobíte to nesprávne. Že by ste sa dobrovoľne vzdali víťazstva. Skúsme ale napriek tomu ešte jednu Murphyho múdrosť. Vierka, vy začínate. A ako Alena, E ako Elemír, A je koniec. Tak vidíte to, že to bolo v podstate isté víťazstvo. Marian chcel byť gentleman, Áno, stalo sa. Aj bol. stalo sa. Áno, isto je to Vesmír hra. nám plní vaše Gratulujem. želania. ďakujem. Vierke. A ja vám blahoželám. Ste výherkyňou prvého kola. Ďakujem. Ale ešte predtým, než vám prezradím, aké ceny si môžete vyberať, poďte pozrieme sa na tú tajničku, ktorá tam bola. Keď ide o peniaze, sú všetci jednej viery. Murphyho múdrosť taká. Ktorý sa to nerozlišuje. Áno, v princípe. To je jeden boh s takým tým S-kom. 90 bodov ešte raz, mi to dovolte zopakovať. Výherkyňa prvého kola, Vierka. Ďakujem. Odšťahovač citrusov Orava, multifunkčná masážna vaňa. Cena číslo 1. Prenosná chladnička Orava, keramická rýchlovarná kanvica. To je cena číslo 2. Indukčný varič Orava, to je cena číslo 3. Reprosystém Orava a autorádio, cena číslo 4. A odšťavovač Orava je 5. cenou. Trojka. Skúsme trojku. Vysokovýkonný odšťahovač Orava, vhodný na odšťahovanie celých plodov, ovocia i zeleniny. Šťavy sú zdravé, Áno, nech vám prinesú veľa toho zdravia. ďakujem. Vidíme sa vo finále, vy tam pokračujete. Marian, vám ďakujem zatiaľ za ďakujem. spoluprácu. Zajtra budeme žrebovať 3000 eur. Prídete? Isto. Zastavte sa. Dobre? Zastavím. No, ja myslím, že každého z vás, ktorí ste sa ocitli tu u nás v štúdiu, sa to týka, tak budem držať palce a my ideme do druhého kola. Úspešne sa do finále prebojovali Vierka a Peter, tak si to teda môžete rozdať medzi sebou. Nejaké pokriky bojové, Budeme až keď vyhráme. až keď vyhráte. Dobre. 5-minútový je ten časový úsek určený pre finále. Princíp hry je inak úplne rovnaký. Leonardo da Vinci, renesančný taliansky maliar, povedal myšlienku, ktorú máme v tajničke. Vierka, rozluštite ju.
M ako Martin, K ako Karol, P ako Peter, R ako Rudolf, A ako Alena, E ako Elamír, T ako Tamara, I ako Iveta, L ako Ľubo, L ako Lucia, Z ako Dzina, U ako Uršula, U tam nie je. Peter má poradie. B ako Božena. Smola. Vierka. O ako Oto, Áno, dvakrát. S ako Silvia, Peter. V ako Viera. Áno. Z ako Zuzana. Z tam nie je. Ch ako Chor, Áno, v slove chváľ. Č ako Čestmír, Č? Je tam. Ť ako Čulpas, Čulpas. Nie je tam čulpas. Veru nie. J ako Jozef. To tam je. N ako Nataša. No, už sa nám to trošku ukazuje. A čo tam ešte s tými ďalšími 3 slovíčkami? Chváľ priateľa verejne, ale budem Peter? luštiť tajničku. už máte aj poradie, tak dokonca Tak môžete. ani nemusím. Tak ani nemusíte. H ako Hugo. Hugo, Dobre, pomôžem vám. Š Ďalej. ako 4 Dobre. a Y. A Y ako 4, hej? Dobre. Chváľ priateľa verejne, ale karhaj ho medzi 4 očami. To myslím, že to by mohlo byť aj také rodičovské poučenie. Pokojne. Chvál dieťa pred ostatnými a potom ho karhajme doma. Doma si to vybavme. Vierka, 65 bodov máte. Peter, 5 bodov máte. Treba s tým niečo urobiť. Zabrať. Dobre, brazílske príslovie a vy máte poradie, takže máte tú výhodu, môžete začať. Získajte ešte 3 body a môžete ísť na samohlásky. Môžem? Áno. M ako mama. N ako Nora. Je to tu? A ako Adam. E ako Eva. I ako Ivan. O ako Oto. U ucho. U tam nie je. Vierka? K ako Karol, R ako Robert, P ako Pavol, B ako Beata, U ako Uršula, Už hovoril, myslím, že Peter a prišiel o poradie. Peter, idete? T ako Tomáš. Z ako Zúza. Z tam nie je. Vierka? S ako Silvia, Z ako Zita, Z ako Zita? Už hovoril Peter. My ste si to potom spomenuli. Však Peter, nech sa páči, poďte. D ako Ďateľ. Ďateľ? Ježiš. Nie. Vierka? V ako Viera, L ako Libuša, D ako Dagmar, Áno. C ako Cecil, V slove ovocie. Výborne. Ž ako Želmíra, Áno. Č ako Čestmír, A? Budem luštiť.
Peter by chcel lúštiť, čo na to vraví Vierka? Môže lúštiť. Strom oblečený v peknom listí nerodí vždy sladké ovocie. Povedalo brazílske príslovie. Keď sa pozriete na niektorý z brazílskych stromov, môže mať krásnu korunu a krásne listie a žiadne plody na ňom, čo by stali za úžitok. Peter, 56 bodov ste takto získali. Bol to dobrý pokus. Vierka takticky vedela, že vás môže dovoliť nechať hádať tajničku. Ešte jeden Murphyho zákon tu máme a niečo cez pol minúty do konca dnešného finále. Vierka, nech sa páči. A ako Alena, E ako Elena, I ako Iveta, O ako Otokar, M ako Mária, K ako Karol, N ako Nataša, J ako Jana, Ž ako Želmíra, D ako Dagmar, P ako Peter, L ako Ľalia. Vierka využila tú pol minútu na to, aby zvýšila svoj náskok ešte. Murphyho zákon hovorí, že je vedecky nemožné, aby pršalo, pokiaľ sme si zobrali dážnik. Za to s určitou pravdepodobnosťou, ktorá je blízka k 100% istote, pršať bude, ak si dážnik necháme doma. Hej? Tak, 122 bodov stačí na víťazstvo však. Áno, Pekne hrala. Peter, vám ďakujem. Gratulujem. Vierka, ste výherkyňou. Ideme vyberať cenu. Ja vám ponúkam LED televízor a list na ovocie a zeleninu v jednej cene. Smart LED televízor ako cenu druhú. Nízkootáčkový šnekový odšťahovač a samonaviaciu kulmu. To je tretia cena. LED Smart televízor štvrtou cenou a ultra tenký LED televízor a Bluetooth slúchadla, to je piata cena. Všetky tie výrobky sú značky Orava. Vy vyberajte. Trojka. Skúsme trojku. Nízkootáčkový šnekový odšťahovač, ktorý uchová vitamíny a vytlačí o 50% viac šťavy ako bežný odšťahovač a samonaviacia kulma k tomu. Ďakujem. To je vaša cena, ja vám k nej blahoželám. Tešíte sa? Áno. Super. Vy ste si to užili? Áno, samozrejme. Tak, Dobre. šťastnú cestu domov, ďakujem vám obom za hru. Zajtra budeme žrebovať 3000 eur z Národnej bločkovej lotérie, tie sa vás týkajú. No a ak by ste chceli pozerať hru TV Šanca vy, máte šancu si ju zajtra zapnúť. Ak si ju chcete zahrať tu u nás v štúdiu, zaregistrujte sa v Národnej bločkovej lotérii, získajte registračný kód a ten pošlite na SMS-kové číslo 7777 v tvare TV, medzera a ten získaný registračný kód. Pekný deň ešte, vidíme sa zajtra, dovidenia.